občas skrátka musíš povedať s Bohom. Myslím, že si sa vrátil z nejakého dôvodu. Skôr ako povieš ahoj. Tvoj život sa stane veľmi komplikovaný. Bradley Cooper. Každého, s kým som sa zblížil, sa mi napokon podarilo nejako odohnať. A Emma Stone. Pripadám si hlúpo. Prestane s hrami. V romantickej komédii Aloha. V pondelok o 20:25 na Pluske.